Vojenské boje v susednej Ukrajine stále pokračujú a chrániť svoju vlasť pomáhajú aj civilisti. Aj keď mnohí svoju rodnú domovinu opúšťajú, muži ostávajú a otázkou je, či budú povolaní aj tí, ktorí sa momentálne zdržiavajú mimo krajiny. Otázkou tiež je, či lekári, ktorí pracujú na Slovensku, sa budú musieť vrátiť na Ukrajinu, alebo nie. V prípade, ak áno, problém môže nastať aj v nemocniciach, kde pracujú. 15 lekárov momentálne pracuje v našej nemocnici a my sme s nimi veľmi spokojní. Na východnom Slovensku ich pracuje viac ako 200. A v prípade, že títo lekári by boli povolaní domov, ide hlavne o mužov, musím povedať, že by bol pomerne veľký problém s poskytovaním akutnej zdravotnej starostlivosti. Už minulý týždeň vznikol takýto problém na Košickej záchranke, skade museli odísť, lebo dostali už povolávací rozkaz, alebo chceli odísť braniť svoju vlasť. Viem, že prišla výpomoc nejaká z Českej republiky. A dnes sme konzultovali s ministerstvom zdravotníctva, nie z včera, aj v piatok. A v prípade, že by bol tento signál, musíme sa okamžite spájať s ministerstvom zdravotníctva a budeme hľadať spolu riešenia, ktoré teraz v tej chvíli vám neviem povedať, aké by boli, aby sme túto starostlivosť v určitom rozsahu boli schopní zabezpečiť aj bez nich, ale vôbec by to nebolo jednoduché. Ivan Romanišin pracuje v Bardejovskej nemocnici ako chirurg a v prípade, ak bude potrebné vrátiť sa domov, nebude váhať. Tak pôjdem kľudne. Aj keď nebude potrebné, aj keď nepríde nič, tak pôjdem. Keď sa takto jeden zostane tam, tak sa potom urobí taká reťazka, hej, že jeden druhého nenechá. Hej. Lebo to je tam aj babka, hej, aj brat, aj mamka napríklad, tak nikto nenechá svoju mamu. Hej. Alebo takisto akože brat nemôže nechať tam jednu mamu, hej. Čiže zatiaľ to je kus komplikované. V podstate nie som až tak blízko pri tej prifrontovej zóne, ale cca 200 km od hranice so Slovenskom, ale to v podstate každé mesto teraz na Ukrajine je v podstate bombardované a ľudia žijú furt v strachu, nevedia, čo bude zajtra. Ostáva už len dúfať, že sa situácia upokojí a lekári nebudú musieť odísť za východné hranice do svojej vlasti.